už aj celkom na záver, Kay Green zo Spojených štátov amerických, kulturista tmavej pleti, prichádza na záverečnú voľnú zostavu dnešného finálového podvečera. Ďalší v úvodzovkách baleta. Veľmi pekne to dá. Ovláda každé tmavé vlákno svojho tela. A pritom má tiež nad 100 kg. To je show. Je dôkazom toho, že nielen ten svalový objem zrejme rozhoduje. Toto je krásna propagácia kulturistiku ako súťažného športu vôbec.